Tu ste mi radšej mohli bodnúť nôž do chrbta. Babi. Tuto kašu uvaril tvoj otec a poštval proti mne ženu a Jerguša a teraz ešte aj teba. To je inak, on sa bojí. Tak keď sa bojí, tak nech nerobí túto prácu. Nech ide na poštu a roznáša listy. Pozri, ani mne sa nepáči, že by sme mali ísť na Vasilkovcov puškami, dobre? Stačí jedna guľka a je po všetkom. Po všetkom? Áno. Vieš, kedy bude po všetkom? Keď príde chudoba a hlad. Ja už som to zažila a nechcem si to zopakovať. Dobre, veď ja viem. Nič nevieš. Bez pašovania sme nikto a nič v tejto dedine nezostane ani noha iba Róza a jej 5 mačiek. Všetci ostatní odídu niekam do toho pondiatého Nemecka, Írska, alebo do Bratislavy, alebo do Košic, ja neviem. Pretože nebudú mať z čoho žiť. Ja som nepovedala, že sa máme vzdať. Ale presne tam to smeruje. Babi, toto sa dá riešiť aj úplne inak. Diplomatickejšie. Tak hádam, kvôli tomu neskočím Vasilovi do postele. No to som nemyslela. Ja som pred 50 rokmi ma ten starý somár požiadal o ruku a vzala som si ho? Nevzala. Tak si ho hádam, nevezmem teraz na staré kolena. To by som radšej zomrela. Babka, vždy si ma učila, že mám o každom pláne triezvo popremýšľať. Pravda? Pravda. Prečo to teraz nerobíš? Bože, ešte aj ty ma poučuj. Na to mám Mirku. Ja ti chcem len povedať, že aj ty máš Vasila v hrste, nie len on teba. On ťa chce. To sa dá využiť. Treba to na ňu len dobre zahrať. My to využijeme a zbavíme sa ho. Ako? Prídeme na to. Spolu.